Keď hovoríme o tom otvorení tej knihy, tak prechádzame do toho zjavenia číslo 6 a hneď v prvom verši. A videl som, keď otvoril baránok jednu zo 7 pečatí a počul som jednu zo 4 živých bytostí, ktorá hovorila jeho ako hlasom hromu. Poď a pozri sa. Poď a pozri sa, pretože je to súd. A v podstate ten súd, keď začína ten súd, tak všetky tie dôkazy sú v podstate otvorené a každý do nich môže nahliadnúť. Čiže Ježiš otvára pečať číslo 1 a hovorí, poď a pozri sa. Čo vidí? Vidí, by som povedala, ako ten nejaký priebeh toho filmu a ten film sa začína bielým koňom. Sú tam všetky dôkazy, ktoré potrebujú byť preskúmané, a čo sa v podstate deje z tohto pohľadu. Takže zjavenie 6 číslo 2. A videl som a hľa, biely kôň a ten, ktorý sedel na ňom, mal lúčište a dala sa mu koruna a vyšiel víťaziac, aby zvíťazil. Čiže kráľovstvo Krista a všetky informácie o tom prvotnom stave, je tam tá apoštolská cirkev a tá cirkev bola víťazná. Takže prečo ten kôň číslo 1? A sú tam nejaké tie podverše v Zachariášovi 10. A keď sme tak čítali, tak je tam Júda ako jeho kôň. Pretože Zachariáš 10 opisuje v podstate, by som povedal, to vojsko Božie, ako nejakého toho koňa a ten kôň v tom Zachariášovi je písaný ako Júda. Čiže Boh bude bojovať a jeho ľud je ten kôň, by som povedala. Nás používa ako to vojsko. Čiže kôň je ako tá cirkev, alebo tá apoštolská cirkev, ktorá kedysi víťazila. Čiže toto vidí Ján, vidí ten dôkaz číslo 1 a je tam to víťazstvo. Tak potom ideme k tej druhej pečati. Je tam druhá pečať, je to čas od roku 100 zhruba až roku 313. A je tam ten červený kôň. A keď otvoril druhú pečať, počul som druhú živú bytosť, ktorá vravela, poď a vidz. A vyšiel iný kôň, červený, a tomu, ktorý sedel na ňom, dalo sa, aby vzal pokoj zo zeme a aby sa ľudia navzájom zabíjali. A dal mu veľký meč. Čiže je tam nejaký červený kôň a je tam začatie toho prenasledovania. Čiže povaha cirkvi sa veľmi zmenila a už nebola taká čistá. Čiže kráľovstvo v tomto stave nevyzerá veľmi dobre. Tak a je tu pečať číslo 3 a keď otvoril tretiu pečať, počul som tretiu živú bytosť, ktorá vravela poď a vidz. A videl som a hľa čierny kôň a ten, ktorý sedel na ňom, mal váhu vo svojej ruke. No, čiže váhy v ruke mal. Kvalita cirkvi ešte viac upadla a je tu predanie nejakej tej pravdy. Čiže slovo Božie, ktoré je chlebom teda nášho života, cirkev, by som povedala, predáva to slovo za nejaké tie peniaze. Čiže je tu nejaká tá korupcia, ako vidíme ďalej v týchto ďalších, by som povedala, farbách tých koňov. Je to čas, kedy v podstate do tej pravdy o Bohu vošla trojica, vošla nedeľa a vošli kadejaké, by som povedala, iné klamstvá a je tam nejaký ten datovaný rok zhruba okolo 313 až 538. Čiže to kráľovstvo veľmi upadá.
A je tu potom ešte tá štvrtá pečať. Keď otvoril štvrtú pečať, počul som hlas štvrtej živej bytosti, ktorá hovorí poďa víc. A videl som a hľa plavý kôň a tomu, ktorý sedel na ňom, bolo meno smrť. Peklo išlo spolu za ním a bola im daná moc nad štvrtinou zeme zabíjať mečom, hladom a smrťou, aby hynuli ľudia od zemskej zvery. Čiže štvrtá fáza, alebo tá štvrtá pečať je doslovná taká katastrofa. Fialový kôň, je tam opis smrti a peklo, ktoré ho následuje. Čiže stav cirkvi sa dostala na úplné dno. A je to v podstate aj ten čas, kedy bolo veľmi veľké prenasledovanie tej rímsko-katolíckej cirkvi, toho Božieho národa. Berme tak, že vtedy sa stalo to kráľovstvo Božie, ako to porovnanie, kedy Pán Ježiš hovorí, že kúkol a pšenica, aby rástli spolu. A rastú na tom rovnakom poli, každý vzýva meno nášho Pána a faktom je, že skutočne kúkol a pšenica sú súčasťou toho Božieho kráľovstva. Ale prichádza tu nejaký súd, nejaké to rozdelenie a rozdelenie je, by som povedala, na tie dve skupiny, kedy sa to jedno od toho druhého oddeluje. Ale pamätajme, že tá vláda je stále znútra, z toho Krista v nás. Čiže iné vlády sú stále zvonku. A toto je v podstate o tej Božej spravodlivosti zvnútra. Prečo šla tá cirkev tak veľmi dole vodou? A toto bolo pre mňa veľmi veľké, by som povedala, ozrejmenie toho, nad čím som veľmi veľa premýšľal. Lebo v podstate Boží národ sa posunul od tých Božích princípov. Z Božích na ľudské. A toto je takisto cieľom toho súdu, ktorý sa týka tejto finálnej fázy. Čiže princíp diabla vošiel do toho Božieho kráľovstva a začali sa v podstate pravidlá zvonku. Diabol tlačí, aby ľudia skrze pravidlá, ktoré pôsobia zvonku, boli dokonalí. A vieme, že Boh iba zvnútra a skrze ducha nás dovedie tam, kam si to predurčil. Vieme, že v tom čase sa Jakub, brat nášho Pána, stal hlavou cirkvi. A otázka bola prečo. Ja musím povedať, že ja som nad tým strašne veľa premýšľala. Jeden čas som toho Jakuba nemala vôbec rada. A brat Clayton nám to vysvetlil aj takýmto spôsobom. Pretože keď sa zakladala tá cirkev a keď Pán Ježiš Kristus sa vrátil k svojmu otcovi, tak bolo to tradične, že niekto preberal, by som povedala, tú funkciu skrze tú pokrvnosť alebo skrze to rodinkárstvo. A tak sa to stalo aj v tomto prípade. Takže preto je v podstate Jakub tá hlava tej cirkvi, pretože bol bratom nášho Pána Ježiša Krista. Sice on mu neveril, dosť sa mu posmieval a bolo to veľmi ťažké, ale vieme, že v podstate potom sa obrátil, ale naozaj bolo to veľmi zle riešené, pretože tie princípy toho zvonka tam doviedol aj ten Jakub. Čiže Ježiš v nás je ten cieľ, ktorý Boh predurčil. A žiadna ľudská kontrola by v cirkvi nemala byť. Čiže naozaj je tam iba ten Ježiš potrebný. Ježiš vie, čo robí a preto to šlo všetko tak dole vodou. Keď sa pozrieme na tie všetky denominácie a na to pápežstvo, tak tam vidíme, že je tam nejaká hierarchia. Podľa tej hierarchie sa tá cirkev riadi. A toto vedie k tým veľkým katastrofám. Takže varovanie je to od nášho drahého Boha Otca, aby sme sa nikdy nevrátili k tým princípom, aby sme žiaden princíp nevnášali do toho Božieho a Kristovho kráľovstva. Ako náhle vôjde jeden princíp, tak v podstate sme predurčení na to, aby tá cirkev padla. Aký bol súd tohto času? Bola veľká katastrofa, keď hovoríme o tom poslednom, o tom plavom koni,
pretože naozaj ten princíp toho Božieho kráľovstva bol veľmi skorumpovaný. Preniklo všetko, čo tam nemalo byť. Čiže to porozumenie toho Ježiša našej spravodlivosti sa zmenilo na nejaký ten princíp pravidel. A vieme, že len jeden Pán je, a to je Ježiš Kristus. A tá cirkev sa dostala pod kontrolu mnohých, by som povedala, vodcov, a to je v roku zhruba 538 až 1517. Čiže totálna katastrofa. Martin Luther se narodil 10. listopadu 1483 v Eislebenu, ležícím dnes v Sasku-Anhaltsku, a zemřel 18. února 1546 tamtéž. Jeho otec, podnikající v hornictví, mu poskytl slušné hmotné zázemí, díky čemuž mohl získat kvalitní vzdělání. Studoval na katedrální škole v Magdeburku a na artistické fakultě univerzity v Erfurtu. Po artistické fakultě měl pokračovat studiem práv, ale roku 1505 ho zastihla prudká bouře, od kterého podle něho uchránil jen modlitby a slib stát se mnichem. Téhož roku tedy vstoupil do augustiniánského kláštera v Erfurtu. Brzy získal jáhenské a kněžské svěcení a začal studovat teologii na univerzitě ve Wittenbergu. V té době také podnikl cestu do Říma. Po získání doktorátu z teologie začal Luther na Wittenberské univerzitě přednášet. V jeho přednáškách se postupně začínal objevovat rozchod se stanovisky církve. Jedním z jeho hlavních témat se stala kritika prodávání odpustků, která vyvrcholila zveřejněním jeho 95 tezí v roce 1517. Ďalšou by som povedala tou pečaťou, ktorá je opísaná v Zjavení, tak už tam nie je žiaden kôň. Ja ho len prečítam. Zjavenie 6 až 11. verš. Začneme od 9. A keď otvoril 5. pečať, videl som pod oltárom duše zabitých pre slovo Božie a pre svedectvo, ktoré mali. A kričali veľkým hlasom a vraveli: až dokedy, samovládca, svätý a pravdivý, nesúdiš a nepomstíš našej krvi na tých, ktorí bývajú na zemi. A bolo dané jednému každému biele rúcho a bolo im rečené, aby odpočívali ešte krátky čas, až sa doplní počet aj ich spoluslúžobníkov, aj ich bratov, ktorí majú tiež byť zabití, ako aj oni. Čiže už tam nie sú žiadne kone, ale vidíme tam nejaké duše, ktoré plačú pod tým trónom a volajú po nejakej tej odplate. A tá odplata je tá, že im bolo dané biele rúcho. Čiže oni nejakým súdom prešli a v podstate im bola daná tá spravodlivosť nášho Pána Ježiša Krista. Nie je to, by som povedala, ten opis toho, pretože ja som takisto, by som povedala, nesprávne rozumela tomuto veršu, neviem ako vy ostatní, ale pamätajme, že súd sa začína bielým koňom. Čiže súd sa začína tou apoštolskou cirkvou. Do toho súdu nie je zapojený Adam až po Krista, ale je tam súd skutočne až od toho Božieho národu, od toho prvotného Božieho národa. Tak, keď hovoríme, že toto je tiež súd, a je to súd číslo 5, by som povedala, tak je tam nejaký ten súd a je tam nejaké to rozhodnutie. Čiže sú tam nejaké tie dve aspekty, by som povedala, tej spravodlivosti. Čo Boh vidí a čo vidíš ty. Čiže keď hovoríme o tých dušiach alebo hovoríme o nás, tak to, či sme v podstate spasení alebo či sme na tej dobrej strane toho sporu, to vie iba Boh a to vieme iba my. Čiže osobne človek a Boh. Ale je tu otázka, čo zbytok vidí. A kde je tá spravodlivosť videná na tom súde, by som povedala, pri tým veľkým nebeským obecenstvom. Pretože vieme, že anjeli nevidia do našich srdc, oni vidia síce ten náš život, ale je tu, by som povedala, veľmi veľká potreba toho, aby videli aj oni niečo, čo Boh vidí a čo v podstate vieme my a Boh iba. Keď je videné na súde, že si bol spravodlivý, tak sa v podstate vidí tá neviditeľná časť, to biele rúcho. Pretože to biele rúcho je to vnútro. Ale to nebeské zastupiteľstvo potrebuje vidieť to, čo je vnútri, aby bolo vonku.
Tak preto je tam opísané to biele rúcho. Čiže to, čo bolo v podstate vedené, alebo to, čo bolo zrejme Bohu, že tí, ktorí sú pod tým oltárom, ktorí uverili a prijali, tak to v podstate bolo potrebné, aby to bolo vidieť zvonku. Tak. Otázka je, že prečo ešte stále ľudia zomierajú v tom, by som povedala, v tej kresťanskej pravde, hej? Je tu nejaký ten merač. Nejaký ten merač tých našich bratov a sestier a nás všetkých, lebo ešte stále sa niečo deje na tej zemi. Tu nejaké obnovenie svätyne a obnovenie pravdy o Bohu. Čiže ešte 2 pečate, a aby v podstate to kráľovstvo mohlo byť úplne zjavené. Čiže pravdy o svätyni a pravdy o Bohu sú veľmi veľkou dôležitosťou a to ozrejmenie tých pravd a toho svetla o tej svätyni ešte neskončilo a je dôležité, že nekončí žiadnou porážkou. Čiže pravda o Kristovi v nás musí byť obnovená a obnovenie tejto pravdy je v podstate to uzdravenie toho kráľovstva, ktoré v podstate v tých predošlých súdoch nedopadlo veľmi dobre. 6. pečať je v Zjavení 6.12 a znie takto. A videl som, keď otvoril 6. pečať a hľa povstalo veľké zemetrasenie a slnce zčervenalo ako srstené vrece a mesiac bol celý ako krv. Tak. Tieto verše sú opísané takisto v Joelovi a v Matúšovi 24 a sú to nejaké rýchle udalosti. Pretože po týchto udalostiach prichádza Pán Ježiš Kristus. A otázka je, kto obstojí. A dôležité je takisto, že v čom obstojí. Pretože po týchto udalostiach je opísané, že prichádza ten Boží hnev. Veľkí a bohatí bežia v tých veršoch ďalej, aby sa ukryli pred tým hnevom Božím. Ukrývajú sa v horách a na kadejakých miestach, pretože na zemi sa deje niečo veľmi katastrofické a v podstate nasleduje ten Boží hnev a v tom Božom hneve je tých 7 Božích rán. A tých 7 Božích rán je opísaných v Zjavení 15. Čiže keď hovoríme, že kto obstojí, tak v podstate odpoveďou je to Zjavenie 15. kapitola a hneď prvý verš. A videl som iný div na nebi, veľký a prepodivný, 7 anielov, majúcich 7 posledných rán, pred nimi sa dokoná hnev Boží. Kto obstojí, je v podstate iba tých 144 000. Čiže my obstojíme pred tými 7 Božími ranami. Pamätajme, že je tu nejaká tá história tej cirkvi, a je tam za ňou nejaký ten rozsudok. Čiže je tam čas, je tam stav a je tam to biele rúcho. Čiže odtiaľ v minulosti až do tej budúcnosti vidíme ten celý obraz, že kam to smeruje. A náš čas, v ktorom sa my teraz nachádzame, alebo v ktorom sa nachádza celá naša planéta, sú tie duše pod tým oltárom. A to je v tom zjavení, o ktorom sme hovorili. Tak ja sa len vrátim do Zjavenia číslo 7 a do 1. verša. Potom som videl 4 anielov, ktorí stáli na 4 uhloch zeme a držali 4 vetry, aby nevial vietor na zemi, ani na mori, ani na niktorý strom. Čiže je tu nejaký čas súženia, pretože tie vetry sú ten čas súženia, ktoré sú zadržiavané tými 4 anielmi. A sú zadržiavané do času toho zapečatenia. Čiže do času zapečatenia žiadne vetry a po 6. pečati sú tie vetry vypustené. Teraz budeme chvíľu hovoriť o tých 144 000. Je to Kristova cirkev alebo Božie kráľovstvo. Pamätajme si, že Ján bol vzatý do neba, aby videl tento súd. A keď otvoril pečate, tak v podstate ten súd bol od bieleho koňa po toho červeného, čierneho, plavého a potom je tu 5. pečať a to je ten súd. Ten súd v podstate je nad tým kráľovstvom Božím alebo nad Kristovým kráľovstvom a tam je tých 144 000. To svetlo, by som povedala, je dané prv ako
ako sú tie vetry spustené, ako prichádza ten Boží hnev. To zjavenie 6 až 7 nám hovorí o tej úžasnej veci, o ktorej sme teraz aj čítali, že naozaj ten náš Pán Ježiš Kristus robí všetko preto, aby nás na to pripravil. Tu sa v podstate zastavuje, alebo je tu nejaká pauza, by som povedala, v tom stave tej cirkvi, v tom plavom koni, a potom je tam číslo 5, to je ten Boží národ. V tom Božom národe sa začala obnova tej pravdy toho Daniela a zjavenia. Súd, ktorý sa vidí na nebi, tak vidí dôkazy číslo 1 až 4. Keď hovoríme dôkazy 1 až 4, tak vidíme toho bieleho, červeného, čierneho a plavého koňa. A ten rozsudok je číslo 5, čiže pečať číslo 5. A tam vidíme, že naozaj boli im dané tie biele rúcha. A anjeli zadržiavajú tie vetry do času toho zapečaťovania. Čiže žiadne prenasledovanie nám nehrozí, kým sú vetry zadržiavané. A potom vidíme toho anjela tou pečaťou, zjavenie číslo 7 a verš 4. A počul som počet zapečatených 144 000 zapečatených z každého pokolenia synov Izraelovi. Pred pečaťou číslo 6 je otázka, kto je tých 144 000. Sú to kresťania, je to pravý Boží národ. A je tu opis tých 144 000. Ako vieme, tak nie je to doslovné, pretože v zjavení sú čísla väčšinou v nejakých symboloch alebo v nejakých obrazoch. Tak ako aj číslo 7 je, dajme tomu, nejaká kvalita alebo nejaká kompletnosť alebo dokonalosť, tak takisto aj 144 je nejaké číslo kvality alebo ako sa vám páči. Ako doslovné číslo nám to vôbec nemôže dávať zmysel. Pretože ak by to bolo doslovné číslo, tak by bola otázka, že kto má šancu byť v tom čísle. Takisto číslo 12 je symbolom Božieho kráľovstva a keď sa tak na to pozrieme, tak 12 krát 12 je násobok toho, tak je to tá nejaká kompletnosť, tá plnosť alebo tá dospelosť. Skutočne to číslo 12 je ako zdokonalené alebo finálny stav Božieho kráľovstva. Zjavenie 7:9. Potom som videl a hľa veľký zástup, ktorý nemohol nikto spočítať z každého národa a zo všetkých pokolení a ľudí a jazykov, ktorí stáli pred trónom a pred baránkom oblečení v dlhom bielom rúchu a palmy v ich rukách. Videl nejaký nespočítateľný národ. On v podstate iba počul to číslo a keď sa otočil, tak vidí strašne veľkú húfu ľudí a počuje 144 000. Tak toto je v podstate ten Jánov opis. Nespočítateľné je Jánov, by som povedala, Jánov zážitok. Mnoho ľudí. Počul som, čiže čo počul Ján bolo od Boha, pretože on mu povedal číslo nejaké a potom, keď sa tak otočí, tak Ján zo svojho vlastného pohľadu identifikuje ako nespočetný národ. Proste veľmi veľa ľudí. Len sa vrátim do zjavenia 5. kapitoly a verša 5 až 6. Jeden zo starcov mi povedal, neplač, hľa zvíťazil lev z pokolenia Júdovho, koreň Dávidov, aby otvoril knihu a zrušili 7 pečatí. A videl som a hľa prostred trónu a tých 4 živých bytostí a uprostred starcov stal baránok zabitý, ktorý mal 7 rohov a 7 očí, ktorí sú 7 duchmi Božími, poslaní na celú zem. Je tu opis Boha, ktorý opisuje nejakú tú situáciu a je tam nejaký lev z rodu a potom je tam opis toho, že ty vidíš nejakého baránka. To sa rovná tomu, že je tam Ježiš Kristus. Čiže je tam nejaká paralela, nejaká metafora, nejaký ten opis. Takisto je to v tých 144 000. Ten národ je ten Boží národ, ktorý v podstate vyčká a bude živý v tom veľkom zapečaťovaní a ktorý obstojí nad tými poslednými ranami. Zjavenie 7:10 hovorí o tom národe Božiom. A kričali veľkým hlasom,
hovorili: Spasenie nášmu Bohu, sediacmu na tróne a baránkovi. Toto hovorí ten národ, tých 144 000. Tí vedia, kto je Boh. Tí vedia, že sedí na tróne, že nie je žiadna trojica. A v Zjavení máme opis skutočne iba toho jedného Boha a jedného Pána Ježiša Krista, ktorý je chválený. No ten sediaci na tom tróne je iba jeden. A pred trónom stojí ten nespočetný národ, ktorý má tie biele rucha a tie palmy. Keď hovoríme, že je tam národ, tak v Zjavení 7, vo verši 13 až 14, a jeden zo starcov povedal a riekol mi: Kto sú títo oblečení v tom bielom ruchu a odkiaľ prišli? A ja som povedal: Pane, ty vieš. A riekol mi: To sú tí, ktorí prišli z toho veľkého súženia a oprali si svoje rúcha a zbielili ich v krvi baránkovej. Čiže my vychádzame z toho veľkého súženia, pretože to veľké súženie je to, čo v podstate pisované skrze to zjavenie, alebo skrze ten súd od toho počiatočného zjavenia, od tých bielých, by som povedala, koňov, až po toho posledného. Potom nasleduje ten Boží národ. 14. verš hovorí, že oni vyšli z toho veľkého súženia. Sú to v podstate tí, ktorí sú zapečatení. A v 14. verši je oprali si rúcha v krvi Krista. Čiže bolo im dané biele rúcho, pretože prešli tým súdom a všetci sú živí a v podstate vyšli z toho súženia. Čiže je tam to Božie kráľovstvo, ktoré bolo súdené a ktoré zvíťazilo. A to víťazstvo závisí na tom, čo z neho vzýšlo. Poslední majú, by som povedala, tú lepšiu spravodlivosť, lebo dorástli a oprali v podstate to rúcho a to rúcho sa stalo bielým, pretože Boh má, by som povedala, takú tú práčku, ktorá je veľkým slúžením. Opranie prádla, kým ho máme na sebe. A je to veľmi ťažké, pretože keď perieme prádlo, ako my ženy vieme, a či to robíme ručne alebo práčkou, tak akože to nie je veľmi ťažké. Ale keby sme prali prádlo, ktoré máme na sebe ešte, tak to je veľmi náročné. Kým budeme v praní, je to tá Božia práca a on nás zachová. Musíme ísť teraz do Izaiáša 4. kapitoly a verše 3 a 4. A stane sa, že tomu, kto ostane na Sione, uniknúc záhube, to zbudne v Jeruzaleme, bude sa hovoriť svätý, každému, kto bude zapísaný život v Jeruzaleme. Keď smie Pán z hnusobu dcér Siona a vyplákne krv Jeruzalema z jeho stredu, a to duchom súdu a duchom pálčivosti. Celá kapitola je v podstate o konci času a je tam opis tých žijúcich. Čiže ako sa pripravíme, nám už myslím, že veľmi dobre známe a je to v podstate zostať vo vzťahu s Kristom. Tých 144 000 je elita vojakov. Čiže každý môže byť v skupine 144 000, pretože Boh si volá. Tu nejde už o spásu, ale ide o obhájenie toho Božieho kráľovstva. Čiže každý je volaný a každý je volaný byť verný. A ide o to, že tých 144 000 skutočne nezomiera, pretože tá elita, by som povedala, zjaví to ten finálny produkt toho, čo mal Boh na pláne. Malachiáš 3. kapitola a hneď prvý verš, len si ho musím nájsť. Hľa, posielam svojho anjela a upraví cestu pred mojou tvárou. Príde náhle do svojho chrámu Pán, ktorého vyhľadáte, a anjel smluvy, po ktorom túžite, hľa príde, hovorí Hospodin zástupov. Čiže posol príde do chrámu, kde je v podstate to nebo. A ide o to, aby sme pochopili, že ten posol prišiel a my sme tým chrámom. Čiže keď prišiel Kristus, aby v nás žil. Pamätajme, že ide stále o ten súd, ten nebeský, pretože verš 3,
hovorí, že čo sa deje na konci toho času. Stále hovoríme o tom Malachiášovi. Musíme prečítať verše 2. Ale kto znesie deň jeho príchodu a kto obstojí, keď sa ukáže, lebo je ako spaľujúci oheň a ako luh práčov. A bude sedieť prepaľujúc a prečistujúc striebro a tak si prečistí synov Léviho a očistí ich ako zlato a ako striebro a budú Hospodinovi donášajúc obetný dar obilný v spravodlivosti. To sa v podstate deje na tom konci času, kedy je Jeruzalém očistený, pretože už je dospelý. Brat Clayton položil jednu otázku, že prečo ešte stále Ježiš neprišiel, lebo ešte stále nepočuli všetci. Ešte nepočuli všetci to posolstvo, ktoré je potrebné počuť, porozumieť a prijať. Čiže ešte stále ten Boží čas nenastal. Boh dokončí svoju prácu a našou vecou je v podstate, aby sme v tom vzťahu zotrvali. Pretože je potrebné sa venovať naozaj tomu skúmaniu toho písma a je potrebné, aby sme sa my ako telo Kristovo navzájom podporovali. Prechádzame do časti Zjavenia 8 až 13 a tam je v podstate tých 7 trúbení alebo tých 7 pliak, ktoré potom Boh zosiela v tých veľkých katastrofách. Pamätajme, že pečať číslo 5, tam sme videli tie duše pod tým oltárom, tam je tých 144 000 zapečatených. Čiže tam je počiatok toho znamenia šelmy a tam je ten počiatok toho súženia. Čiže keď sme zapečatení, tak v podstate vtedy prichádza to veľké súženie. A tu by sme v podstate museli aj skončiť, pretože ďalšia časť je tá, o ktorú sme v podstate s tým bratom Claytonom nestihli, ale slúbil nám, že sa s nami bude spájať, aby sme tie dve časti detailne preštudovali, pretože mu bolo naozaj dané svetlo od nášho Pána Boha a on bude hovoriť o takých veľmi hlbokých detailoch tých 7 Božích rán. A ešte tam hovoril aj o detailoch tých 144 000, ktoré sme takisto nestihli, ale keby ste ho videli, tak by ste boli určite, proste mali by ste tú istotu, že to svetlo, ktoré mu je teraz dané, je veľmi veľké. To, čo sa týka toho konca času, toho porozumenia nás, toho Božieho národa.